O výplatu dôchodku z druhého piliera môže sporiteľ požiadať najskôr 60 dní pred dovršením dôchodkového veku. Pokiaľ ale sporiteľ odchádza do predčasného dôchodku, môže o predčasný dôchodok požiadať aj z druhého piliera. Čisto teoreticky je možné žiadať o dôchodok z druhého piliera skôr, ako požiada o dôchodok z prvého piliera, ale to zásadne neodporúčame robiť, pretože pri tom rozhodovaní, ako môže sporiteľ nakladať so svojimi úsporami z druhého piliera, je veľmi dôležité to, aký dôchodok dostáva z prvého piliera. Ak by ho v tom momente nemal priznaný, tak by spadol pod tú referenčnú hodnotu a tým pádom by nemal také možnosti nakladania so svojimi úsporami, ako má, keď už má dôchodok z prvého piliera priznaný. Žiadosť o dôchodok môže sporiteľ podať na obchodných miestach našej dôchodkovej správcovskej spoločnosti alebo v pobočkách sociálnej poisťovne. Následne mu sociálna poisťovňa pošle tzv. Ponukový list, kde má všetky ponuky, z ktorých si môže vyberať. Pokiaľ tento ponukový list neuplatní do 30 dní, jeho platnosť končí a sporiteľ musí o dôchodok z druhého piliera požiadať opätovne.